Výborná epizoda. Asi tak by som to zhrnul hneď takto na začiatok tohto videa. Opäť sa budem trocha opakovať, ale skrátka ten seriál má neustále proste stúpajúcu tendenciu v mojich očiach. Uvidíme, ako to bude s tou ďalšou epizodou, ale rozhodne ako to finále bude niečo špeciálne. Vážne pre vás nemám nič moc tento raz. Bolo to zkrátka výborné, už len ten scenár prostě jako hravo vyvážil tu mírně fileroidnou povahu toho, co se děje, absolutně šíleně predramatizovanými scénami a dost zajímavými hlbokými myšlenkami bylo zkrátka brilliantné a dost to od člověka akoby unáša do toho, aby se, aby nemal prostě z toho pocit, že sleduje naozaj side quest. Takže tak, je to fakt super. My sa teraz vrhneme do mora spoilerov, takže ak ste epizodu nevideli, prosím, neviem na čo čakáte, lebo epizoda je priamo tam na Disney Plus, čaká na vás. Takže dúfam, že to už nie je nikto, kto to nevidel. A ja musím povedať, že fakt ma udivuje, ako dokážu neustále robiť ten seriál proste podivne lepším príbehom, než je originálna kniha, keď sa od toho proste odosobnite a skrátka opustíte od nostalgie a tak ďalej. Mne sa celkom darí v poslednej dobe. Začnete nad tým premýšľať a uvedomíte si, že proste skrátka ten seriál to nejakým spôsobom uchopil za tie správne za tie správne myšlienky, ktoré vám prináša a strašne vystrihol veľa toho expozičného materiálu, ktorého v tej knihe bolo asi 6-7 kapitol, čisto len proste hrozne dlhej expozície. Tu keď je expozícia, tak je spravená veľmi dobre, napríklad však Aresom, o ktorom sa pobavíme za chvíličku. Ten dej je proste skrátka plynulejší, nemusí sa zasekávať nikde, aby zdravilo ružového pudla, čo sa inak ozaj v tej knihe stalo predtým, než nasadnú na vlak do St. Louis. Takže áno, toho ste boli ušetrení v minulej epizode, i keď variácia na túto scénu je údajne vo vystrihnutých scénach, ale našťastie to skončilo tam vo vystrihnutých scénach. Ono tam je skôr akože scéna, kde oni tam kempujú vonku a tam potom sa zjaví ten ružový pudol, ale ten ružový pudol samotný není v tej vystrihnutej scéne našťastie. Takže to bola taká veľmi zvláštna. Zase opäť to bola kapitola, ktorá bola plná expozičného dumpu, ktorý je fakt úplne zbytočný, keď sa to dá povedať aj prirodzene a ukázať pomocou bohov, ktorí tam vôbec v knihe neboli. Napríklad Hephaistos, napríklad fakt obrovská zmena. V knihách bolo totiž len zmienené, že tie udalosti streamuje cez jeho telku na Olympe, ale tu ho aj vidíme, herci s ním môžu interagovať a ja absolútne zbožňujem to, akou postavou je taký pokojný, milý deduško proste a tak som si vždycky Hephaista predstavoval, on je skrátka jeden z tých olympánov, ktorých proste máte radi. Scéna so získaním štítu sa tvorcom opäť podarila a hlavne tá atmosféra tej scény bola tak stonásobne proste znásobená tými sudičkami a tým, že Percy sa naozaj zmení na zlato a tak. Toto mu dodáva tú šťavu, ako sa hovorí. Čo sa týka druhého boha, ktorého sme tu mali, tak Ares, milujem toho typka, každá scéna s ním je proste paráda. Edge je naozaj celkom skvostný herec, musím povedať. Čo by bol človek nečakal od typka, čo je profesionál vo wrestlingu a jedna veľmi špecifická scéna ma dosť pobavila. Dajte mi chvíľku. Chcem len rozpútať hádku na Twitteri. Nič nie je lepšie ako stará dobrá hádka až do krvi. To je tak strašne trefné. Proste Ares je určite zhmotnenie tých týpkov, čo proste šikanovali. Či už Liu za to, že je čierna a blondína, tak a nie je blondína a bla bla bla. Hrá postavu, ktorá bola v knihe popísaná ako opálená a má sivé oči, bla bla bla, milión ďalších vecí. Čo vám mám proste povedať, neviem epizódu vynachváliť, lebo podľa mňa sa tam nedá nájsť nejaký zápor a to sme ešte neboli ani pri finále, to bude skrátka, aj či už ten Gabe, ten ma fakt pobavil, to je jedna z vecí, ktoré boli v knihe trošku skôr, dokonca tam, neviem, či aj novinový článok nemal Gabe. A to bolo fakt ako super vidieť ho znova, som rád, že tam má naozaj tú svoju rolu využitú, tak ako by mala byť využitá. Takže toto je proste skvelé, no a to bude aj všetko z mojich dojmov. Ja
Dúfam, že ste si video pozreli až do konca a že možno so mnou súhlasíte, možno nesúhlasíte, ak áno, komentová sekcia je vždycky pre vás, kde samozrejme máte ten priestor písať svoj názor na epizódy. Ja sa rád pustím do diskusie, je možné, že som niečo prehliadol, je možné, že ste prišli na nejakú zaujímavú vec, na nejaký možno zaujímavý problém na epizóde, takže ako vravím, komentáre fungujú, to, že ich nevyužívate, to je vaša vec. Ja vám to nezakazujem ani nič také, práve že naopak to celkom podporujem, takže vaša chyba, čo vám poviem. To už by bolo teda z mojej strany všetko a prajem vám príjemný zvyšok dňa a majte sa. What is love?